Liter mlieka, 4 rožky. Litrové acitko. A 4 párky, ty kokot. To mlieko, Janči si dal acitko do liter. Acitko, nanuk a milu. 2 červené párky. Ja som mal tiež milu. No veď uvidíme, čo ste mali. Počkaj, či toto druhé nezapne. Čo boršč? Toto je žbuka, držať? No ale poď tu ku mne, poď tu. No čo? No. To nie je duta. Takže stroming. Tur znamená kyslý, stroming znamená sleď. Budeme grdzať. Slovo sleď. Vraj. Slovo sleď. No. Dobre. No tak to poďme. Čo to dá? Tak je to zvané. Poď. Počkaj, lebo tu to budú fajn. Ja to nechcem hovoriť. Daj tam. Daj cigarety preč, Maja, lebo už nikto si nepopáči. Delikateska. Teším sa na ten výtrisk. To je prvotný. Máš to. Čo si ako? A tak toto ty stlačíš. Tak má kľudný. Tento je dobrý. Ej, tomu to ide. Karta. Cítim. To necíti. No neboj. Hrabem. To musí dať tak do šikma trošku, Janči. Tak. A pripláč. Tieto sú také pohody. Ja ti pomôžem. Do píši. Je to o niečo. Všade to cítiš, ty kokos. Jaj, fajný odpoveď. Tam to dobre cítiš. Už mám Parkinson. To ani otváraš, nechce prijať. Jaj, to mal ubiť. To je strašne srát. Aby si úplne v kľude, ty kokot. Tu roky driny. Fuj. No ja? Ja, ty si kokot. Napíš sa troška. Jano. Máme veď sa ti čuchne reálne k tomu, ty si v opačnom vetre. Nie som opačný, ale Si. to tak, ako to teda. Nakúkaj. Vidím asi, že Švédska. Kokot, vyjebaný. Fuj. Nemáš nožík? Dobro tam. Ja. Aj no ty. Kaž? Fuj. Už otvoril. Už je v dome. To je to. Jaj.
Riadne sa nadýchni, kámo. Mne frkol do papua. Krásne, delikatesne. Riadne si. Teraz sa riadne z toho nadýchni, málo. Veď to bublinkuje, ty kokot. Fuj, to je čo? Veď to normálne peníz, nie kľúč. Fú, čo to je? Ty kokot, fuj, veď to je Pocahontas. Normálne sa, normálne, fuj, veď... Zle? Tam sú aj kosti, kámo. v tom. Co to nadrapuje? Maj, daj si dobu. Ja sa trasiem. Ty kokot! Poď, sople ma už. Napí sa, Janík. Tak lahôdka. Tak fínska. To bublinkuje, fakt. Páni. To normálne, keď sa potočí vietor, tak sa to zagrze. Není vetra, kámo. Ochutná to ešte pyropo. Fuj. Fuj. Sa spotil. A ja. Aj tam ruky. Kde fúka vietor, ty kokot? Kam vidíte tam plášť. Fuj, tam je dobré. Hovna môžu ísť. Tam nesmrdí? Honda môže skandál. Dal si mu to? Takto vnútornostičky. Čo je, Robert? Možno oni to tam nehľadajú aj s kostiami do piči, to tak nemalo byť. Odrazím sa. Sú to piči, kámo. Možno ani nie tá chuť, ale to vieš, rozmiagané tam všetky. Sa nezaprel, ani kúsok. Roba čapuje. Po krku čapaka čapol. Ja to musím prehltnúť. A ja, no.
aj ujde mi. Walking Dead, ty kokot. Prečo to ešte kaniarkuje? Chápem, ty nájomné zmluvy. Pretože to otvoríš lietadla. Jedna voda. Ti nepustí. Trošku na ruku. Ale slávne to je dosť. Preto 10 týždňov kyslo. No čo, kto to prehotne? Napísa, ty kokot. Fuj. Strašne slávne to je. Napísa. A ty si čo urobil pre slovenský Starý, hip-hop? ja som tu už grzal asi 4 krát alebo 5. Ale to mojou zásluhou. Dá, ideš toho, ne? To. Vypí. To nedám. Vypí. Vedia? Vypí, Oni starý. cudzie. Vypí, ja ťa natočím, ty kokot. Nedám. Čo si veď? Čo si? Počkaj, batéria je vybitá. Poď, máš posledných 30 sekúnd. Natáčajte ho. Napíš sa riadne, kámo. Začal zbiehať. Normálne sa napí, ty kokot. Dobre sú? Jaj, mňamka. Riadne si dá riadny lok do piči. Riadny a pobublinkuj v ústach.